Znovu chcem požiadať všetkých, aby nezneužívali túto tému. Chápem, že všetci chcú byť expertami na kravy, ale prosím, nechajte to na expertov. Nechajte to na tých veterinárov. A prosím opozíciu, nech sa sústredí sama na seba a nech neotravuje, pretože fakt teraz len otravuje expertov a odborníkov, ktorí to majú na starosti. Ja nechápem, ako hociaký poslanec z opozície sa postaví a rozpráva, že by to robil lepšie ako veterinár. Tak nech si teda obuje čižmy, nech vyštuduje veterínu a potom nech príde mudrovať. Ale nie tu roznášajú po Slovensku všaké zaručené škandalózne správy, ktoré verejnosť iba znervozňujú a nemá to žiadny iný efekt. Povedzte mi, čo to je za hlupáka, ktorý vymyslí, že do reštaurácie budú môcť chodiť iba zaočkovaní. Tí zaočkovaní, ktorí môžu roznášať COVID a ktorí COVID dostávajú. Sme svedkami toho, že sa zatvárali reštaurácie, podniky, prevádzky. Ľudia boli v rozpore so zákonom posielaní do karantény. To je hrubé porušovanie ľudských práv. Dovolte mi, aby som odpovedal aj na otázku, prečo je tomu tak. Jednoducho vlády, akú máme na Slovensku, milujú krízy. Milujú krízy preto, lebo vedia, že sa nemusia starať o štát. Koho dnes zaujíma, akom stave je rozpočet? Koho dnes zaujíma, že sme na poslednom mieste v Európskej únii, pokiaľ ide o podporu zamestnancov a zamestnávateľov? Koho dnes zaujíma, že Slovensku bol znížený rating? Koho dnes zaujíma, že Slovensko o 2 roky bude mať najvyšší dlh v histórii 70%? Nikoho, lebo oni sa hrabú v kríze, lebo vedia, že obmedzovať ľudské práva je to najjednoduchšie, čo sa v kríze dá robiť.